Takže pokračujeme v druhej časti nášho testu. Tu je tá spomínaná grafická karta ATI Mobility Radeon HD 5470. Tu je vidno RAM, operačnú pamäť tejto grafickej karty je 512 MB. Ešte som vám dlžný zo pár informácií z predošlého vstupu. Osadený je tu 500 GB hard disk rozdelený na dve samostatné jednotky, ako vidíte. Ďalej, notebook disponuje pripojením Wi-Fi, čo je už štandard, ale chýba tu Bluetooth. A poslednú informáciu k technickým dátam, ktorú som chcel spomenúť už teraz, že počas testovania grafickej karty integrovanej Intel HD som notebook nechal napájať len z batérie a pri tomto testovaní pomocou PC Marku ten notebook vydržal bežať na batériu zhruba 2 hodiny aj 37 minút, čo je výborná hodnota, keď vezmeme, že bežal len na batérku a v podstate s maximálnym vyťažením. Nedalo mi, a takisto ako v predošlých testoch, aj teraz som si pre vás pripravil znovu Call of Duty Black Ops a sám som zvedavý, ako si s ním grafická karta ATI Radeon 5470 poradí. Samozrejme, napájací režim som zvolil High Performance, čo samozrejme znamená, že notebook by mal bežať na maximálny výkon. Ešte treba dodať, že vidíte, toto je výsledok matného displeja a že som strašne zvedavý, ako si táto grafická karta s týmto poradí aj s touto hrou poradí, pretože v podstate ide o business notebook a teda ktorý nie je stavaný samozrejme na multimediálnu zábavu, ale ako vidíte, všetko je možné a uvidíme, ako si poradí teda s touto hrou. Čo sa týka nastavenia hry, ukážem vám ešte, ako som približne nastavil. Čiže rozlíšenie natívne 1366 na 768, vypol som anti-aliasing. Všetko ostatné okrem tieňov je tak, ako bolo štandardne nastavené. Alebo teda nastavené pôvodne hrou. Takže ideme sa hrať. Zatiaľ sa zdá, že to bude celkom plynulé. A to som ani detaily nestiahol na minimum. Videli ste, že úroveň detailov je nastavená na automatické. Takže som zvedavý na tú... Výborné. Takže aj s tým minimum grafickej pamäte si táto grafická karta relatívne dobre poradí aj s touto hrou, čo je zaujímavé zistené aj pre mňa, samozrejme. Dobre, prepneme si zase naspäť klasickú zbraň. A zdrháme preč. Takže vidíte, aj pri tomto nastavení a s touto grafickou kartou
je táto hra veľmi plynulá, relatívne hrateľná, čo je zaujímavé hlavne pre mňa, pretože keď vezmem do úvahy, že naozaj sa jedná o notebook, ktorý by mal byť zabezpečený, alebo teda vybavený hlavne takými prvkami, ako je zabezpečenie systému a dát, ďalej dostatočným výkonom pre výpočty, tak ani v grafických aplikáciách v podstate tento notebook nezaostáva, čo je pre mňa veľmi zaujímavé zistenie. Ja som rád, že som vám mohol predstaviť takýto zaujímavý notebook a teším sa zase na ďalšiu recenziu, pri ktorej vám budem môcť predstaviť ďalšie zaujímavé zariadenia. Ďakujem za pozornosť, majte sa krásne. Dovidenia.